príbeh svetla. Raz bolo svetlo, život, Boh a slovo a nič iné neexistovalo. Bola tma, ničota, prázdnota. Tak sa na seba pozreli slovo, Boh a svetlo a povedali si, ideme niečo stvoriť. Ideme stvoriť niečo, na základe čoho budú vidieť. A keď budú vidieť, budú cez to vidieť nás. A tak sa rozhodli, že budú tvoriť. A svetlo a život a Boh a slovo začali tvoriť. Vytvorili nádherné veci. Vytvorili veci, ktoré spievali o svetle. Kde svet videl svetlo. Ľudia videli svetlo. Žili vo svetle. Nežili v tme. Nežili už bez nádejí, alebo ešte bez nádejí, ale žili vo svetle. Žili v dokonalom vzťahu so svetlom. Potom prišla pochybnosť. Naozaj je to svetlo to najlepšie. A cez klamstvo odmietli prvýkrát svetlo. Svetlo padlo, prišla smrť, prišla beznádej, prišla ničota, prišla tma. Ale svetlo je silnejšie ako tma. Svetlo vždy chcelo tvoriť, vždy chcelo radovať sa, vždy chcelo priniesť nádej. A tak veľakrát prišlo do dejín s nádejou. Avšak tma, klamstvo, beznádej vždy povedali, nechcem ťa. A tak sa svetlo raz rozhodlo, že príde a sa narodí medzi nami. A stalo sa to, že svetlo sa narodilo. V tmavom živote, v tme, v beznádeji, v strachu, v ničote, v smrti, zrazu medzi tým sa začalo svetlo pohybovať. A to svetlo tak žilo, že ľudia boli prekvapení. A pýtali sa, čo to je. To svetlo robilo zvláštne veci. Raz sa stretlo so slepým človekom, od narodenia slepým. A svetlo sa ho dotklo a človek videl, a nielen videl, ale uvidel svetlo. Ale svetlo života, slovo a Boh išli ďalej. Prišli ku chromému človeku, ktorý bol 38 rokov chromý a postavili toho človeka na nohy. Svetlo prinieslo život. Alebo raz bol jeden človek mŕtvý 4 dní, volal sa Lázar. A svetlo prišlo k nemu, prišlo ku hrobu a povedalo, oži, vstaň z mŕtvych. To svetlo má moc aj oživiť. Lenže ľuďom sa svetlo nepáčilo, pretože tma bola pre nich domovom. Túžili po tme, túžili potom, aby ich skutky boli utajené, túžili potom, aby nikto nepoznal, akí sú naozaj. Túžili byť v bezpečí svojej tmy, v bezpečí svojej beznádeje, aby si robili, čo chcú, a tak svetlo zabili. Tma zabila svetlo, ale svetlo je silnejšie ako tma. Po 3 dňoch svetlo, život, slovo, Boh vstal z hrobu a povedal, už nikdy viac tma nezničí svetlo. Už nikdy viac nebude také, že tma by zhasila svetlo. A potom toto svetlo dalo návrh. Ktokoľvek z vás bude chcieť nasledovať svetlo a žiť vo svetle, tma ho nikdy neporazí. Poď za svetlom. Svetlo života je silnejšie ako beznádej smrti, ako beznádej života, ako život bez svetla. Príbeh svetla aj dnes pokračuje spolu s tebou a spolu so mnou.